pekný rozdiel medzi tým, keďže si zimný typ, pristanú ti práve tie čisté, jasné odtiene a zároveň chladné. A na tej koláži vidno, že vľavo máš na sebe tú džínsovinu, ktorá je síce tiež chladnejšia, ale je vlastne tlmenejšia, menej čistá, menej jasná. Aj keď tam máš teda okuliare, ale myslím, že na tej fotke vpravo vidno, čo tá modrá, ktorá smeruje k tej kráľovskej modrej, s tebou robí. Nemýlim sa asi, keď si myslím, že modrú si obľúbila, že po tej zelenej Áno. je to jedna z tvojich najobľúbenejších farieb Áno, však. ako keby tieto odtiene modrej nahradili u mňa tie kedysi obľúbené odtiene zelenej. Toto Mhm. je moja asi najobľúbenejšia z tých studených farieb, možno aj preto, že najviac kúskov v obchodu je práve v týchto modrých sa dá zohnať. Hej. Mňa fascinuje, čo tie farby robia. Hej? Že ja sa neviem na túto koláž vynadívať aj preto. Keď sme si odsúhlasovali tie koláže, tak ja som ti hovorila, že toto tam musí byť, lebo ja to chcem tým ženám ukázať. Akú moc majú tie farby, že naozaj, keď si dáš na tú správnu farbu, tak zrazu vyzerá mladšie, sviežejšie, oči žiaria, je tam ako keby celú ju to tak povznesie, že naozaj je tam tá dokonalá harmónia vtedy. Tak neviem, tam vpravo bolo to v kabinke, ktorá bola nasvietená, tak možno aj tamto trošku urobilo to svetlo, ale určite už to ja vidím teraz na sebe, že úplne inak sa cítim v tých čistejších farbách a sviežejších ako v tých tlmených. Mhm. Cítim sa už v tlmených farbách dobre. A keď už aj by si chcela nosiť tlmené, tak vieš čo s tým, že, Áno, nejako to oživiť. ono sa to dá vylepšiť. Hej.